Toto vám nikto nepovie. Za únavou, zlým trávením, priberaním, chabou imunitou alebo nedostatkom energie za týmto všetkým stojí nesprávne fungujúca pečeň. Trápi vás nekvalitný spánok, nočné potenie a časté budenie aj bez javnej príčiny, problém efektívne schudnúť, tráviace ťažkosti, výkyvy nálad a problematická pleť, prípadne užívate dlhodobo lieky, máte sedavú prácu a ste neustále v strese? Pokiaľ vám to znie povedomé, tak zbystrite pozornosť. Za týmto všetkým totiž môže byť vaša pečeň. Je totiž továrňou nášho zdravia. Spracúva živiny zo stravy, odburáva toxíny a produkuje žlč zodpovednú za metabolizmus tukov. Každý potrebuje, aby mu pečeň fungovala správne a preto sa o ňu treba starať. Ak nechcete na pečeň užívať ďalšie lieky a hľadáte prírodnú pomoc, ťažko nájdete niečo lepšie ako tento pestrec mariánsky. Už po 2 týždňoch začnete pozorovať prvé zmeny. Tak choďte na stránku vašbylinkar.sk a naštartujte svoju pečeň, imunitný aj tráviaci systém. Môžete si tu objednať nielen pestrec farmaceutickej kvality len za 47 centov na deň, ale taktiež si tu môžete otestovať svoju pečeň a zistiť, ako na tom ste.